Čaute lišťaci, ja som Oxy a vítam vás pri dnešnom videjku Chytánky online a máme tu hneď gól, preto som zapol radšej nahrávanie. No ja si myslím, že by som sa mohol trochu dragnúť. A my nemáme šancu chytiť tento gól, ale aspoň to nahrám. Aha. Počkaj tu, gól už padá a ja sa pokúsim chytiť, no dobre, takže chytil som ho, no čo už, hrám HP Cross DM a práve som to spackal, lebo tak čo, väčší Aha, tento už je mŕtvý, super. Čože? Zaujímavé. Na účte Kupko Killerko. Ježiš, koľko chcem z toho. Taký gól by sa šikol, lebo chcem toho Horneta vylepšiť a to 23 300 stojí. Už mám 18 000, tak vidíte, že šetríme. Ušetrím ma za 3. A ďalší kill. Čože zase? Tento ma nesmie zbaviť. A je to už vidí. Please, nechaj ma žiť. Aj. Vadí. Bum. Ďalší mŕtvy. On ho zabil, no nevážne. Kurva, kde? Kurník, to mohol byť môj kill. Help! No, není to nejaké boviečo, čo? No, než tam padá lekárnička, ja mám za úlohu ich chytať, takže... Jo? A máme misiu splnenú. Čiže si vyžvihneme ďalšie kryštále a ešte táto na mape Koloň. Tak sa to číta, myslím, že. Bitka nám končí za 10 minút. Tak ako toto video. No nič, ja som čakal, že bude padať ten gól, lebo... A ja si zoberiem. Bože! Blbec. Fú, ten ma odspravil. No nič, asi pôjdeme na tú mapu Koloň. Bo toto je nuda. DM-ko není veľmi bovie, čo s railgunom dokáže celkom pekne vyžierať kill. Není tu Koloň. Koloň. CP. A my si dáme asi tu CTF-ko. Lebo tu sa budú lepšie zarábať tie... Aha, ešte k tomu vyhrávajú, tak to bude hračka. Takže tu mám Railgun M1 a Wasp M1, lenže Wasp M1 strelu od Railguna nie vždy prežije od M1. Preto to chcem vylepšiť. Bum. No. XP sú moje. Oh shit. Utekaj. Musím utekať. Bum, aj dole. Ježišmarja, chlapec. Čo? Že? Bum. No, bože. Čo už, hammer je hammer.
budem mať, myslím, že 20 000, keď dorobím túto misiu koň. A idem niekam do stredu mapy, aby ma mohli zabiť. Ale ja ho zabijem. A ja idem do garáže. Niekto zabije. Dáme si Firebird. Celkom dobré telo. To je začiatočnícke. Bum! Lebo Railgun, ten sa nám nehodí. Vaspovi je to hnusné, mne sa to nepáči. Aha, nám chýba vlajka tiež, tak ideme po to. Dobre, už máme vlajku. A ja idem po ňu. Please, please, ja chcem. A berry, rýchlo. To prikúrime. To sú hornety M0, to v pohodičke dáme. A dvoch dáme. Bum. Ale ja mám 2 killy, on dal iba jeden. Myslím, že 300. Ježišmarja, tak toto je hnusný tank. Je to celkom dobrá fortreska, ale... Ty smrade. Ha, tak spisu moje. On si ešte dobije život, to je smrad. A nič. Nie, Maja. Bože, tohoto zabijú. Potom keď on odovzdá vlajku tento tu. Ja sa mi pekne krásne uhly. A toto, ja. Bože, no nič, skápali sme. Už je granát. Dobre. Volám Pepe. Pomaly sa naše videjko chýli ku koncu. Joj, no ten titán, kým sa doštverá domov, tak to potrvá. Skápuš! Čo je? Bum! Ha. Goldbox. No, Goldbox neviem, či bude, ale vtedy, keď bol ten Goldbox v našom treťom videu, tak vtedy bol found ešte len 200 dačo. Ježiš, ja som pondiatý. No, nebude Goldbox, to môžeme zabudnúť. No už to video ukončím, ak sa vám páčilo, nezabudnite na like. Čože, on ma trafil. On nás trafil. Uteká. Ak sa vám video páčilo, dajte like. To je zlatý chlapec. A po prípade koment, a ak chcete odoberať moje videá, dajte odber. Ja ešte dám lajku. Možno, asi nie. Tak nič. Uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu s tankou. A čaute.